Slovensko oslavuje 10 rokov od vstupu do Európskej únie. Zatiaľ, čo budú náš vstup do únie oslavovať politici, iní ľudia budú v tom istom čase na ulici demonštrovať na podporu Hedvigi Žákovej Malinovej. Hedviga v 2006 rozpovedala Slovensku príbeh o tom, ako ju napadli a zmlátili do bezvedomia len preto, že rozprávala s niekým po maďarsky. Svedecké výpovede spolužiakov, profesorov či ošetrujúcich lekárov išli do stratena. Premiér Fico a minister Kaliňák Hedvigu označili za klamárku a odvtedy čeli stíhaniu za krivú výpoveď. Kedy sa to už celé skončí a vydýchne si aj Hedviga, aj Slovensko? 8 rokov čakáme na vyriešenie celej kauzy. No a dnes sa o ňou budeme baviť s bývalým poslancom parlamentu a šéfom strany OKS Petrom Osuským, dnes teda čestným predsedom tejto strany. Peter, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Tak najskôr k tej dnešnej akcii, k tej dnešnej demonstrácii, ktorú organizuje Okrúhly stôl Maďarov na Slovensku a podporuje ho množstvo osobností. Čo hovoríte v tej súvislosti na vyhlásenie nášho ministra zahraničných vecí, pána Lajčáka, že je absurdné miešať hrušky s jablkami, je smutné zneužívať oslavy vstupu Slovenska do Európskej únie na manifestácie, ktoré s danou témou nemajú nič spoločné? Najprv by som troška opravil to, ten vstup. Pri mikrofóne Peter Zajac, nie Peter Osusky. Ježiš, ospravedlňujem sa, to som povedal naozaj, samozrejme Peter Zajac. Ale boli sme dlho spolu v OKS, tak nič také hrozné sa nestalo, ale predsa len poslúchač ma vedieť, že s kým má dočinenie. Samozrejme. Slova ministra zahraničných vecí pána Lajčáka, v podstate len jednu vetu. Európska únia, možno to treba povedať práve pri 10. výročí, je na to dobrá príležitosť. Je aj vecou spravodlivosti právneho štátu, dodržiavania občianskych a ľudských práv. Príbeh Hedvigi Malinovej, ktorý má dneska už de facto 8 rokov, je to skoro takmer celý čas vlastne našej existencie v Európskej únii a pravdepodobne je to taký najväčší prípad práve toho, ako sa vlastne porušujú presne tie princípy a pravidlá, ktorým sme sa zaviazali, že ich budeme plniť pri vstupe do Európskej únie na individuálnej úrovni. Je to v podstate veľmi smutné, pretože by to vôbec nemuselo byť, ale je to reálny fakt, že občan Slovenskej republiky už 8 rokov vlastne bojuje s elementárnou nespravodlivosťou a s ním už dneska aj značná časť verejnosti. A ak je to pri 10. výročí Európskej únie, tak len to svedčí o tom, aký nezmyselný celý ten prípad je, ako dlho trvá a aj o tom, že vlastne sa s ním dodnes nič nestalo také, čo by ho mohlo vyriešiť. Treba dodať, že aj už posledných pár mesiacov nie je občianka Slovenskej republiky, ale Maďarskej republiky, pretože Hedviga Žáková sa presťahovala do Maďarska a prijala tamojšie občianstvo, čo je samozrejme jej vlastnou. Mne je to strašne ľúto a cítim to ako problém nás, slovenských vlastnícov. Ja som to tak aj povedal v tej chvíli, keď ona sa presne, teda keď prijala štátne občianstvo Maďarskej republiky, že to je najväčší problém ani nie tak Maďarov žijúcich na Slovensku, alebo maďarských Maďarov, ale cítil som to ako veľký problém nás, slovenských vlastnícov, pretože sa nám nepodarilo do toho decembra minulého roka v podstate vyvinúť taký tlak, ktorý by pomohol celý ten prípad riešiť. Teda, no, veď akokoľvek Slovensko prišlo o jedného svojho občana, tak. No a na to by žiaden štát tak. Asi nemal byť pyšný, navyše ak ten človek tvrdí, že odchádza preto, lebo 8 rokov na neho vyvíjajú nátlak štátne orgány toho jeho pôvodného domovského štátu. Pripomeňme si ale celý tento prípad a rok 2006, stalo sa to v lete, prakticky tesne potom, ako nastúpila nová vláda v zložení Smer, HZDS a SNS, ako si vy spomínate na tú situáciu, možno aj na tú dobu predtým, ktorá bola práve, no zaujímavá je asi také zvláštne slovo, ale skrátka, ktorá bola charakteristická práve nedobrými slovensko-maďarskými vzťahmi. Ja si myslím, že sa treba vrátiť do toho roka 2006, pretože v ňom vlastne spočívajú aj pôvodné dôvody toho, prečo sa vlastne správal vtedy predseda vlády Fico, minister vnútra Kaliňák a policajný prezident, tak ako sa správali v tejto kauze. Išlo o to, že každého šokovalo, a teda aj zahraničí, keď sa vytvorila vláda po roku 2006, v ktorej popri Smere sa zrazu objavil aj HZDS s Mečiarom na čele a Slovenská národná strana, pretože bolo jasné, že vzniká vládna koalícia, ktorá bude nacionalistická, ktorá bude tolerovať alebo priamo pestovať korupciu. My sme vtedy v podstate s takou skupinou priateľov aj pripravili takú
petíciu, lebo sme vedeli, že sa to bude týkať aj občianskej vzťahov vnútri Slovenskej republiky a zmeny vzťahu k Maďarom, ktorá je vždy strašne, teda ten vzťah k maďarskej menšine vždy strašne akalivým bodom a je reálny fakt, že po voľbách začali okamžite aj HZDS, aj SNS a teda skrytím smeru začali vlastne vytvárať takú protimaďarskú agendu. Chceli sme, a aj sme potom proti tomu protestovali a do toho zasiahla presne kauza Hedvigi Malinovej a bolo úplne zjavné od prvej chvíle, že aj premiér, aj minister vnútra sa jej chytili tej kauzy preto, aby vlastne celý ten problém prepolovali, aby mohli povedať a aj to tak postavili, že vlastne nie ich vláda a nacionalizmus SNS a HZDS sú zodpovedné za tú situáciu, ktorá vznikla, ale že za to je zodpovedná fakticky Hedviga Malinová, ktorá vlastne bola zástupne za celú maďarskú menšinu. A myslím si, že aj preto oni dvaja vystúpili, ako v podstate jedni z dvoch najvyšších ústavných činiteľov celej tejto kauze a vstúpili de facto do otvoreného súdneho procesu, čo je absolútne ako nezmyselné a teda nemá to byť. Ale tam je zárodok všetkého toho, prečo táto kauza, ktorá sa týka ináč jedného človeka a v podstate človeka, ktorý bol poškodený, lebo bol zbitý. No, ja tu by som vás prerušil, lebo presne túto otázku vám chcem ešte položiť nakoniec, ale ešte predtým, aby nám teda bolo jasno. Dôverujete Hedvige Žákovej Malinovej, že to, čo sa stalo tak, ako ona hovorí, že sa naozaj stalo, a aký je potom váš pohľad na prácu vyšetrovateľov na Slovensku, ktorí spochybňovali jej výpovede, ktorí tvrdili, že netelefonovala s nikým, že si nezablokovala bankovú kartu a ja neviem, čo všetko tam bolo. A na druhej strane Hedviga prinášala svedectva o tom, ako v noci sa jej niekto vlúpal do bytu, pričom povyťahoval zo zástrčiek elektrických proste elektrinu, že nehal otvorené dvere, že na druhý deň cestovala do školy autobusom a zrazu vidí pani, ktorá si prezerá fotky z jej bytu. Čiže ako toto vnímate celé? Na základe všetkého, čo som vedel o tej kauze a čo viem o tej kauze dnes, môžem povedať, že pre mňa je Hedviga Malinová Žáková dôveryhodnou osobou. Je dôveryhodnou osobou, v podstate nevidím nejaký dôvod, prečo by mala klamať, nevidím na to dôvod. Naopak, celý ten priebeh, tak ako sa odohrával, tak ako dostala tú bytku, ako išla do školy, ako sa správala v škole, však ona sama ani veľmi do nemocnice nechcela ísť, to všetko svedčí o tom, že vlastne hovorila pravdu, čo je ale oveľa horšie je to, že v tejto kauze, a nerad to hovorím, ale treba to povedať, v tejto kauze poprvé klamú najvyšší štátni ústavní činitelia. To je poprvé. Po druhé, pokiaľ sa to týkalo všelijakých znaleckých posudkov, je pre mňa absolútne absurdné, aby niekto po 6 rokoch, ako sa to stalo, chcel napríklad skúmať jej psychický stav spred 6 rokov. To je z odborného hľadiska, hej, teda z hľadiska samotných tých psychiatrov alebo tých lekárov, ktorí dávali tie posudky a neboli ani psychiatrami, je to taká nezodpovednosť, že ich robí okamžite v podstate nedôveryhodnými, takisto ako sú nedôveryhodné podľa mňa proste orgány prokuratúry, pretože naťahovali celú tú kauzu fakticky 7 rokov, pričom tá kauza v normálno-právnom štáte, a vrátim sa ešte raz do Európskej únii, teda v štátoch Európskej únie nemá čo takáto kauza trvať 7 rokov, na čiže pokladám strane za nedôveryhodnú proste aj generálnu prokuratúru a neviem si predstaviť, že by v normálnom štáte namiesto toho, aby sa zastavilo trestné stíhanie v takejto kauze, príde obžaloba. Aby prišla obžaloba. Na druhej strane treba povedať fakt, že psychiater pán Hašto, ktorý mal 47 sedení počas viacerých rokov od začiatku toho prípadu s Hedvigou Malinovou Žákovou, napísal aj ministrovi vnútra otvorený list, verejne o tom komunikuje a tvrdí, že je 100% presvedčený, že Hedviga hovorila pravdu, že si nič nevymýšľala a tvrdí, že po toľkých sedeniach a po toľkých rozhovoroch ten omyl v podstate neprichádza. Všetci lekári, ktorí vyšetrovali Hedvigu Malinovú v čase, keď bola napadnutá, všetci psychiatri, teda myslím tým najmä doktora Hašta, ktorí ho vyšetrovali vtedy, keď sa tá kauza stala, všetci psychiatri, ktorí sú združení v nejakých komunitách, teda psychiatrická, slovenská psychiatrická spoločnosť, ale aj medzinárodná psychiatrická komunita, ktorí sa k tej kauze vyjadrili posledne v roku 2013 na základe takého sympózia medzinárodného v Biešťanoch, všetci v podstate potvrdili, hej, že všetky tie svedectvá alebo tie znalecké posudky
ktoré boli v podstate voči Hedvige Malinovej boli nedôveryhodné a spochybňovali v podstate odbornú úroveň a odbornosť a kompetenciu teda tých, ktorí takéto posudky vydávali. Ten jeden z prvých mal vtedy na starosti profesor Labaš, ak sa nemýlim, z lekárskej fakulty. Áno, aj no, on. No, posledná otázka, máme už veľmi, veľmi málo času, skúsme to tak zhrnúť jednou vetou, a to je to, kde som vás prerušil. Ak je to teda pravda a tu ide naozaj o jedno sprosté, hlúpe, lúpežné prepadnutie človeka nejakými šialencami proste, ktorí skrátka potrebujú si dokazovať svoju silu takýmto spôsobom, povedzte, prečo potom sa z toho stal tak obrovský problém, škandalózny problém na dlhých 8 rokov a stále nedoriešený, lebo teraz budeme čakať na súd. Ja si myslím, že začiatok spočíval v tom, že naozaj vtedajší vládni činitelia v roku 2006 chceli prepolovať vlastne svoj vlastný nacionalizmus s touto kauzou. Sadli na jedného tigra, ktorý tiger je veľmi nebezpečný, väzú sa na tom tigrovi už 8 rok, nevedia z neho zostúpiť, pretože je to veľmi ťažko a nemajú jednoducho toľko, povedal by som, úcty a rešpektu k občanom Slovenskej republiky, aby povedali, mýlili sme sa, nechajme tú kauzu tak, zastavme to. Teda vidím ten pôvod tej kauzy a to, prečo tak dlho trvá, vidím v podstate v politickom postoji najvyšších ústavných činiteľov už v roku 2006. Čo všetkého je schopná politika. Uvidíme, ako to celé dopadne, bude súd, budeme na to čakať. Zvolený prezident Andrej Kiska povedal, že pokiaľ by nebodaj bola Hedviga odsúdená, tak on ju oslobodí. Uvidíme, ako to dopadne. Teraz už to poviem správne. Peter Zajac bol dnes mojím hosťom. Ešte raz sa vám ospravedlňujem za ten začiatok. Ďakujem pekne za pozvanie a držím Hedvige Malinovej Žákovej palce a držím v tejto chvíli najmä palce nášmu súdnictvu. Pokiaľ sa bude správať racionálne, tak takúto kauzanie nemôže prijať. To som chcel povedať. Držím palce demokracii na Slovensku. Pán Zajac, ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.